Keď si ľudia pripíjajú, vyjadrujú tým svoje túžby a postoje. Cez prípitky môžeme spoznávať nás samých. Zlatý bažant sa preto pýtal Slovákov, na čo si najčastejšie pripíjajú. Svoj výskum rozbehol v puboch, na internete, ale aj na festivale Bažant Pohoda. Spolu odpovedalo 1000 ľudí, preto si môžeme urobiť obraz o tom, aký sme a čím dnes žijeme. Na čo si teda pripíjame? Víťaz medzi prípitkami je jasný. Je to veľmi prekvapujúco. Na zdravie. Slováci chcú byť zdraví, bez rozdielu veku, pohlavia či regiónu. Akurát na Bažant Pohode zdravie skončilo na zahambujúcom 16. mieste. Tam zvíťazil prípitok na ex, zrejme inšpirovaný životosprávou rokových hviezd. Alebo že by ľudia nemysleli na ex, ale na sex? Sklameme vás, testovaný prípitok na sex v rámci Slovenska úplne prepadol. Nedostal sa ani do prvej desiatky. Potopili ho najmä Stredoslováci, ktorí si zas najčastejšie pripíjajú na slovenskú prírodu. Aj keď kto vie, čo v tej prírode robia. Ešte, že to na celoslovenskom 3. mieste zachraňuje aká taká náhrada sexu. Láska a romantika. Na tú sa najčastejšie pripíja na východe Slovenska. Na západnom Slovensku totiž celkový prepadák sex, lásku a romantiku predsa len porazil. Ale nájdu sa aj iné zaujímavé rozdiely. Západ je individualistický. Víťazí tu prípitok na mňa a asi aj upracovanejší a tak si častejšie pripíja na piatky a voľné dni ako zvyšok Slovenska. Za to na ekonomicky skromnejšom východe Slovenska vyhráva ďalší populárny prípitok na účet podniku. Pane? Mimochodom, prípitok na účet podniku bol výrazne populárnejší u mužov ako u žien. Tak veru, ženy nerojčia a nájdu si sponzora. Paradoxne o nás Slovákoch však vypovedajú aj prípitky, ktoré nezískali ani jeden hlas. Napríklad na deti mojich rodičov, na naše budúce ex-frajerky, na muža mojej ženy. Slováci neradi veci komplikujú. Radšej si jednoducho dajú ďalšie pivo.